Milé sestry a milí bratia, dnešnú kázeň zve slova Božieho som nazval Prišiel tvoj čas povstať zo zeme. Prišiel tvoj čas povstať zo zeme. Čítal som pre mnohých asi známy evanjeliový príbeh. Vidíme v ňom, že Pán Ježiš prichádza do Jeruzalema a tam pri ovčej bráne bolo jedno jazero, ktoré sa volalo Betesda. A to jazero a to okolie bolo tak špecifické, že mnoho ľudí, ktorí boli chorí, slepí, chromí, vychradnutí, ľudia s rôznymi životnými problémami, tak tí tam ležali pri tom jazere, lebo zdá sa, ako keby raz z času na čas sa tam udial taký zázrak, a Biblia tak nejak opisuje, ako keby anjel zostúpil, zvíril vodu. Je to také zvláštne, o tom sa vedie dosť veľa diskusií, ale teraz, že ktokoľvek prvý skočil do tej vody, tak ozdravel. A teda ľudia tam boli a ste v takom napätí a čakáte, kedy sa udeje niečo špeciálne, aby ste mohli rýchle do tej vody dobehnúť a zažiť uzdravenie. Cítime, že také veľmi zvláštne to tam bolo a pre mnohých možno, že aj veľmi stresujúce. A vlastne vždy sa dostalo iba na jedného. Iba niekto špeciálny, kto dobehol, kto prvý tam vošiel a ostatní mali smolu. A čo s tými, ktorí sa veľmi pohnúť nemali? Ktorí nemali silu? A práve dnešný príbeh, ktorý som čítal, hovorí o jednom takom mužovi. Nevieme o ňom veľa vecí, iba to, že 38 rokov bol chorý. Nebol nikto v jeho živote, kto by mu nejakým spôsobom pomohol, ho zanieslo rýchle do jazera. On sa pravdepodobne vedel pohybovať, ale bolo to hrozne pomaly. A vlastne, keď ste pomaly v agresívnom svete, tak nemáte šancu, zvalcujú vás veľmi rýchlo. Hoci kto. Takže bol v takom zablokovanom kruhu. Proste čakal, že možno, ale bolo jasné, že nie. A je zaujímavé, že to evanjelium hovorí, si o tam Pán Ježiš všíma a mu kladie tú zvláštnu otázku. Chceš byť zdravý? Chceš, človeče, byť zdravý? A my sme to počuli, to evanjelium, že Pán Ježiš ho aj uzdravil. Ja o tom budem trošku viac rozprávať o chvíľočku. A stal sa zázrak. Niečo úžasné. Si zobral lôžko a zrazu chodil. Ten, ktorý nevládal. Ale bol problém, že bol sviatok. Bola sobota, bol veľký židovský sviatok. A ešte, áno, tak nielen, že bol šabat, ale aj boli sviatky v tom čase. Takže to bolo veľmi špeciálne. A zrazu ho videli nejakí ľudia, že on chodí s tým svojim lôžkom. A tak na ňo niektorí zautočili, že ale nemôžeš, je šabat, je sobota, nemôžeš toto nosiť. Vieme, že nič také v zákone Hospodinovom nebolo. To, že na ňo niektorí poukazovali, bolo iba preto, že oni urobili komentár ku zákonu a tam dopísali, že nebudeš pracovať, znamená aj nosiť lôžko. Takže exegetický výklad urobil bremeno. Úplne zlé, vyložené slovo vedie ľudí do otroctva, nie do slobody. Skutočné evanjelium však vždycky vyrušuje. Lebo prekračuje všelijaké hranice. Evanjelium je niekedy škandál. My sa niekedy sústredíme na tie sprievodné znaky, ale nevidíme tú hĺbku toho, čo sa udeje. A Pán Ježiš potom toho človeka vyhľadal ešte v chráme a on povedal, že stalo sa niečo vzácne v tvojom živote. Ty si to pochopil a prijal. A preto ťa prosím, aby si podľa toho žil. Aby sa nevrátil naspäť do nejakého starého života. Lebo to bude mať dôsledky, že niečo horšie sa ti bude diať. A že máš žiť iný život. Ty si ho okúsil a zažil. A tak žij iný život. Prišiel čas povstať zo zeme. Byť na zemi v tomto prípade znamená, že som dole. A že pravdepodobne som v situácii takej v živote, z ktorej sa neviem sám dostať. A možno, že to môže byť už v kontexte evanjelia 38 rokov začarovaný kruh alebo niečo, z ktorého sa nevedel dostať. V tvojom prípade to môže byť možno tiež roky, neviem nejakú situáciu vyriešiť.
Možno roky ma niečo trápi. Môže to byť zdravie, môže to byť nejaké vzťahy, môže to byť niečo komplikované, paralyzujúce náš život, ktoré nám kradne radosť, ktoré nám berie slobodu a nás to ubíja a ležíme na zemi a nevieme sa z toho dostať. A môže to byť aj v kontexte dnešnej nedele, ktorá má tému, že dobrým premáhaj zlé, môže to byť aj to, že človek by chcel sa správať lepšie k ľuďom okolo seba a nevie to. Stále to nie je dobre. Chce žiť podľa slov, sme počuli ten epištolický text, ktorý Jelka čítala, že nikomu sa neodplacajte zlým zlá zlé, starajte sa o dobre. Nakoľko je na vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. Nepomstite sa, nechajte to Pánu Bohu. Skôr naopak, robte iné kroky, že ak niekto ti ublížil, tak skús k nemu hľadať cestu. Je hladný, daj mu jedlo, je smedný, daj sa mu napiť, lebo tým urobíš evanjelium. A človek, ľudské uši hovoria, to nie je možné toto. A možno, že si hovoríte, ale ja by som chcel tak žiť. A potom príde prvá hádka v rodine a všetko sa rozsype a sme tam, kde sme boli. A ten kolotoč je dookola a človek je zaseknutý. Prišiel čas povstať zo zeme. Ako sa z toho dostať? To, že on ležal na tej zemi, to bol symbol toho naozaj, že on si nevedel pomôcť. Mnohí máme v živote niečo, s čom si nevieme pomôcť. Nevieme sa z toho dostať. A potrebujem niekoho, kto ma odtiaľ vyťahne. Kto ma postaví na nohy. Kto môjmu životu dá úplne inú a novú perspektívu. A 2000 rokov, to je to isté. Je to vždy ten istý, ktorý náš život dvíha. Ktorý nás dvíha zo zeme. Nie je to nikto iný, ako ten, ktorý prišiel k tomu mužovi, ktorý tam ležal. Ale my ho niekedy nespoznáme. Keď Pán Ježiš prišiel k tomu mužovi, ktorý tam bol, dal mu tú otázku, chceš byť zdravý? Takú otázku, keby sme dostali, niekeď máme nejakú vážnu chorobu, tak jasné, ani nerozmýšľame. A nie on, samozrejme, on chcel byť zdravý, ale nespoznal, kto stojí pred ním, lebo on hovorí, že no, on neodpovedá na tú otázku, ale hovorí, že ja nemám nejakého človeka, ktorý by mi pomohol. Ja nemám tú vodu tam, do ktorej sa potrebujem dostať. A pred ním stál ten, ktorý nepotreboval nič, iba svoje slovo. Jeho slovo uzdravuje, jeho slovo dvíha. Ten muž mal nejakú predstavu, že asi tušil, že asi ako by to mohol byť, možno, že počkaj tu so mnou, ak sa voda zvíri, rýchlo ma dvihneš, poniesieš a skočíme do tej vody a bude. On mal stratégiu. Ale nedobrú. Nebol zameraný na toho, ktorý ho môže zachrániť, ale bol zameraný na všetky prostriedky dookola, ktoré si myslel, že ho môžu zachrániť. A môže to byť všeličo, nejaké všelijaké podivné metódy na liečenie, na čokoľvek. A to, čo je dôležité, že z tých kolotočov, ktorých proste nevieme vystúpiť, ktoré nás mnohokrát motajú, je iba jeden. A Pán Ježiš je mnohokrát tak blízko, úplne blízko. My vždy rozmýšľame, že koho treba vybaviť, komu treba zavolať, s kým sa treba dohodnúť. Viete, my stále hľadáme iné riešenia. A problém je, že tie iné riešenia stále budeme dookola v tom istom. Ale že on nás chce postaviť, zdvihnúť zo zeme. To, čo toho muža nakoniec zdvihlo a mu dalo úplne inú perspektívu pre život, bolo slovo Pána Ježiša. Lebo Božie slovo
nakoniec uzdravuje, nakoniec lieči, nakoniec dvíha. A my vieme, že Kristus je to slovo. Slovo, ktoré sa stalo telom, jeho smrť, jeho skriesenie, viera v neho prináša človeku novú nádej, prináša život a človeka dvíha. Aj tu dnes, v tomto chráme, mohli sme naozaj prísť s čímkoľvek. A to je prirodzené, že s čímkoľvek prichádzame. A sú veci, ktoré hovoríme a sú veci, ktoré máme vo svojom srdci. A možno práve tie vnútri nás možno zväzujú, zastavujú. Nemáme vnútornú slobodu. Stále sa cítime úplne kdesi na zemi. Fúr nás nejaké okolnosti života tlačia. Stále sa z toho nevieme vyhrábať. Stále možno čakáme, že niečo príde, nejaký človek niečo pre nás urobí. A niekedy to pomôže, čiastočne, určite. Ale niekedy potrebujeme úplne hlbokú a definitívnu pomoc. Aj tu dnes. Jeho slovo robí to, že možno navonok nič sa nezmení. Ale zrazu, keď budem odchádzať z tohto kostola, budem cítiť, že niečo sa udialo, niečo z môjho života spadlo, že možno niečo sa zlomilo, že niečo konečne je preč, niečo konečne odišlo. Ale nie preto, magicky týmto miestom, ale jeho slovom, ktoré ku nás znie. To je veľmi dôležité. Veľmi dôležité pre život. A tá otázka pána Ježiša je možno až taká zvláštna. Chceš byť zdravý? On hovorí, že ja mám pre teba odpoveď. Pre každého jedného z nás, bratia a sestry, pre každého jedného z nás, tak ako sme tu. Jeho slovo je odpoveď. Kto sa oddá Kristovi, my sme spievali tú prvú pieseň taký hlasom, so všetkým prichádzam. Spievali sme blúdišti sveta. Spievali sme, aj keby nekvitol fík, ja viem, kde mám svoju nádej. Spievali sme, Hospodin, nedá ti viac. Zneli texty, sme počuli to evanjelium o stotníkovi, ktorého sluha sa uzdravil tiež na slovo pána Ježiša. Naozaj, keď človek či číta Božie slovo, alebo prijíma do svojho života to stelesnené slovo vierou Krista, tak zrazu nám to dáva úplne novú a úplne inú perspektívu pre život. A to je veľmi jednoduché posolstvo tejto dnešnej kázne. Skrze Krista môžeme povstať na novo. Skrze vieru v Neho sa nám môže otvoriť úplne nové perspektívy pre život. A ja ich nebudem hovoriť, ktoré každý máme niečo. To je prirodzené v živote. Ale každý to niečo môžeme aj tu dnes, v tomto chráme, zložiť k jeho nohám a odovzdať to všetko, čo máme. A prestať sa dívať, že kto ten tam mi môže pomôcť zavolať kdesi. Zdá sa, že sme to už mnohokrát vyskúšali. A skúsme dať všetky tie vedľajšie a diaforné veci nabok. A možno tu dnes iba čisto priamo zamerať svoj život na pána Ježiša. Toto je to, čo žijem, toto je to, čo ma trápi. Toto sú moje možno hriechy, pády, neviem si s nimi pomôcť. Toto všetko dávam tebe, pane Ježišu. Prosím, aby si ho ty zobral. Aby som mohol zažiť to, čo ten muž. Chodiť, odísť z kostola so svojim lôžkom. Už mimo mňa. A tamto vonku odhodiť do koša. A odísť úplne iný človek. A to je možné. A nie magicky nejak. Ale iba tým jednoduchým, pane, som tu. Dávam do tvojich rúk všetko, čo mám. Nie je iná cesta pre nikoho z nás. A to, čo je dôležité ešte povedať v závere, je, aj v tom evanjeliu to bolo, že pán Ježiš si toho človeka, ktorý zažil Boží dotyk, si ešte potom špeciálne vyhľadal. A prišiel za ním a mu hovorí, že keď si zažil niečo vzácne odo mňa, nevráť sa k starému spôsobu života. Ale žij už iný život. Lebo potom sa do tvojho života dostane ešte viac zla. Ešte viac horšieho. Dostane sa ešte do väčších problémov v živote. Ak si raz už niečo nechal. Ak si raz už niečomu povedal nie. Už to nechaj. Nech je to čokoľvek.
Milé sestry, milí bratia, úplne na záver iba to chcem povedať, že ten muž bol zahľadený tam, čakal možno na tú vodu, čakal, či niekto príde a tam zbehne k tej vode, ale niekedy si nevšimol, že prišiel Pán Ježiš. A tá dobrá správa je, že On prichádza za nami. On je ten, ktorý prichádza s iniciatívou. On je ten, ktorý prichádza aj dnes a pýta sa, čo je to, čo v tvojom živote by dnes malo byť zmenené, uzdravené, očistené. A každý z nás môže niečo mu povedať. Bratia a sestry, prišiel náš čas povstať zo zeme. Amen.